Čo by ste mali vedieť o vašom poslaní? To je téma dnešného kolektívneho výkladu a my sa na ňu ideme pozrieť a zamerať v 3 balíčkoch. Samozrejme, ako vždy chcem len povedať, môže s vami rezonovať a ladiť a tým pádom si vás priťahovať balíček číslo 1, 2 alebo 3. V každom prípade je tam potom nejaká časť informácie, ktorú si máte vypočuť alebo ktorá si vás takýmto spôsobom má pritiahnuť, nájsť a má vám niečo povedať. Ku balíčku číslo 1 som priradila kamienok ruženín, ku balíčku číslo 2 som priradila takúto kryštálovú pyramídku a ku balíčku číslo 3 som priradila kamienok Aqua Aura. Pozeráme sa aj v nových tarotových kartách, ktoré tu mám pre vás predmiešané a pripravené a chcem len povedať, že pokiaľ máte záujem prehlbiť alebo tak povediať nakopnúť to vaše poslanie v skutočnej prosperite a vo finančnej hojnosti, tak som otvorená ešte na pár miest pre individuálnu konzultáciu, respektíve pre sprevádzanie v tejto oblasti. Ak máte záujem, kľudne ma kontaktujte na e-mail, ktorý je v popise tohto videa. No, dobre, a my sa uvidíme pri tom vašom konkrétnom balíčku. Vítam všetkých, ktorí si vybrali balíček 1 a s tým aj tento kamienok rúženín. Ideme sa pozrieť na vaše poslanie, respektíve čo máte vedieť o svojom vašom poslaní. Karty dávam bokom, teraz to spravím trošku inak. Tak toto spravíme. Dobre, ideme sa pozrieť v tarotových kartách, čo by ste mali vedieť o vašom poslaní. Je to téma, ktorá je mi veľmi, veľmi blízka a ktorej pripravujem aj ďalej osobné ďalšie výklady a aj ďalšie osobné konzultácie a otváram sa aj priestoru individuálneho vedenia práve v tejto oblasti. Dobre, balíček číslo 1 pre všetkých, ktorí si vybrali tento kamienok. No dobre, ja si myslím, že vy blokujete a sabotujete vlastne nielen sami seba, ale aj to vaše poslanie, to, prečo ste tu a to, čo chcete naozaj naplňať. Pravda je taká, že vy tu máte možnosť začať robiť niečo v živote, čo chcete a čo vás naplňa. Vy však stále premýšľate a rozmýšľate, možno v tomto momente príliš svojim rozumom, pretože môžete byť aj v znamení blíženec, váhy, vodnár. Jednoducho ten vzdušný element vás podľa mňa ako keby zastavuje a bráni vám v tom, aby ste išli do toho vášho poslania srdcom. Tým, že ste príliš v rozume, nedovolujete, aby sa tá iskra toho poslania, tak povediac, zapálila vo vás a ani si neuvedomujete v podstate, že máte neskutočné zhmotňovacie schopnosti. Máme tu kartu mága, to znamená, že vy by ste si mohli uvedomiť alebo ste si takýmto spôsobom mali vypočuť tento výklad a hlavne to, že máte pred sebou pole neobmedzených možností. A je tu práve niečo, čo máte vo svojom živote prepísať a práve, že máte sa tu vrhnúť a dať do niečoho, čo vás naozaj baví a naplňa a pestovať to. Pretože cítim zároveň aj to, že pokiaľ sa nebudete pozerať na túto situáciu inak, presne ako ten vyselec, ktorý nás práve že nabáda k tomu, aby sme boli aktívnejší svojmu životu alebo vo svojom živote, tak budete stále v presvedčení, že vlastne vy sa na tú cestu vášho poslania nemáte ani len vydať. A je to veľká škoda, pretože ja vás tu vidím, že práve toto vám môže zaistiť a zabezpečiť prosperitu a finančnú stabilitu a práve, že aj vďaka tomuto a vďaka tej vašej intuícii, ktorú v sebe tiež máte a ktorú máte cibriť, vlastne vy si to celé blokujete a tak povediať si to aj celé zatvárate. Dobre, balíček číslo 1. Aké ďalšie karty som si pre vás vybrala? Malé krôčiky, akcia. Nasleduj intuíciu, aj keď nevieš, kam ťa to vedie. Áno, je to veľmi dôležité, pretože ja mám pocit, že vy predtým, než prejdete cez tie dvere, cez ten váš portál, ktorý tu je, tak ste na tej svojej ceste a tak povediac je veľmi dôležité začať a spraviť aj keď len malý krôčik, ale predsa len začať, pretože aj ten začiatok cesty sa nejako tvorí a niekde aj začína. Dobre, takže toto je kartička pre vás. Dobre.
keltické alebo obdobie Keltov. Vytiahla som si k tomuto výkladu aj karty z minulých životov. Samozrejme, ak v to veríte, ak vás to ťahá, tak vás práve, že táto karta, ja tu vidím niekoho, že vás tu má uistiť o tom, že to, čo chcete robiť, alebo to, na akú cestu sa chcete vydať, vás má utvrdiť v tom, že je to takto v poriadku a že možno, že práve k tejto dobe alebo tomuto obdobiu v minulosti alebo k tejto kultúre a týmto zvykom inklinujete, tak toto je balíček pre vás. Ak to takto cítite a máte, som veľmi rada. Seba, láska, dôležitá vec. Možno aj toto je jedný z tých faktorov, ktoré vás tu brzdia a ktoré vám tu bránia sa úplne pustiť na tú vašu cestu, vášho poslania. No a ďalšia karta, ktorá mi tu vyšla v týchto krásnych tarotových kartách, je sedmička pohárov. Je to také, pozrite sa na toho muža, on si tam sedí na tom gaučiku a premýšľa, rozmýšľa. Je to podstatný krok o tom premýšľaní, sedení a takom snívaní hlavne, pretože toto je karta snívania, ale aj karta predstavovania si veci, aké chceme. Možno aj karta ujasnenia si toho, čo chceme, pretože aj to je tu veľmi dôležité a veľmi dôležité je si pri tomto všetkom ujasniť a tak ako keby uistiť sa v tom svojom zámere. Takže toto je karta naozaj toho, že máte snívať a máte si predstavovať veci vo svojom živote aj naďalej. Uvedomujem si, že táto téma je možno taká špecifická a že vy si poviete, že toto je ako keby niečo iné, ale ja cítim veľmi veľký zmysel v tom, čo robím a cítim volanie robiť aj tému týchto výkladov takto hlbšie a spracovávať ich aj takto podrobnejšie. A v podstate odkazujem vás tým aj na môj profil na Instagrame, kde budem sa venovať takýmto videjkám, aj keď možno v takej kratšej podobe a kde určite budem robiť aj živé vstupy častejšie s touto témou. Takže ak toto s vami ladí, tak profil nájdete v mojom profile, respektíve v popise. Dobre, balíček číslo 1, ja verím, že tí, čo ste si tu vytiahli práve tento kamienok, čo je ruženina, toto je kamienok lásky, ale hlavne seba lásky, takže tá téma nám tu ladí a rezonuje a ja verím, že s vami ladil a rezonoval aj tento výklad a samozrejme budem sa tešiť pri ďalšom výklade a zatiaľ sa máte krásne a prajem vám, aby sa vám tá cesta vášho poslania úspešne započala a naplnila. Majte sa krásne, dovidenia. V tomto kroku už vítam všetkých, ktorí si vybrali balíček číslo 2 a s ním aj takúto kryštálovú pyramídku. Je to veľmi, veľmi pekná pyramídka, aj keď je takáto maličká a my sa ideme pozrieť na to, čo máte vedieť o vašom poslaní. Možno je tu nejaká časť informácie alebo práve nejaká rada, ktorú sa máte dozvedieť prostredníctvom tohto výkladu. Samozrejme pre individuálne sprevádzania a nahliadnutie viacej do toho vášho poslania alebo také vnemy a vhľady som pripravená, otvorená aj na osobnom výklade. Dobre, takže ideme sa pozrieť práve v týchto kartách. Ja som si nacítila tieto. Dobre, takže pozeráme sa, že čo máte vedieť o vašom poslaní pre balíček číslo 2. Pre všetkých, ktorí si vybrali tento balíček, tento výklad, čo by ste mali vedieť o vašom poslaní. No, tu je to energia trošku iná, v podstate v porovnaní s tým balíčkom číslo 1, aj keď naozaj porovnávať je to veľmi individuálne a to tu chcem zdôrazniť, pretože to naše poslanie, ako sme každý individuálny, tak aj to poslanie je individuálne. Tu však je aspekt komunity, to znamená, že aspekt práce alebo skôr spolupráce s niekým, kto je podobne naladený ako vy. Môže to už byť niekto, tu počujem pre niekoho, kto je vo vašom okolí a možno zdieľate spolu spoločné záujmy, chodíte spolu na jogu a tak podobne, chodíte na nejaké spoločné aktivity, ktoré vás spájajú a vy sa pýtate sami seba, že či je tam niečo, čo má presah možno pre vás. Áno, ja tu cítim, že vy možno dokážete ľahšie posunúť to vaše poslanie v prosperite a v hojnosti. Ešte sa k tým kartám dostanem.
keď ste v spolupráci a keď budete v spolupráci s niekým. Je veľmi dôležité sa na to celé nacítiť a naladiť a ja verím, že vy to hravo zvládnete a zvládate. Nakoľko my tu máme ešte aj kartu veľkňažky, to znamená, že ja o vás vôbec nepochybujem, že sa na seba naciťujete, že máte to vedenie a vedomie otvorené, akože vôbec to akože nezhadzujem, pretože dokonca si myslím, že vy ste ten typ človeka, ktorý pozerá takéto výklady, možno ktorý ich robí, ktorý vedie takéto tarotové dokonca kurzy. Mám tu niekoho, kto pracuje a bude pracovať aj viacej s ľuďmi, kto môže byť verejne známy, pretože je tu karta hviezdy. Pozrite sa, to je niekto, kto pomáha ostatným ľuďom a pomáha im liečiť, preliečiť sa a jednoducho vás tu čaká v živote úspech, to je to, čo by ste mali vedieť. Je však dôležité tomu veriť a je dôležité opäť tie vaše limitujúce presvedčenia spracovať, pretože to je to, čo vidím, že môže vás brzdiť od tohto celého. Okrem toho, že je veľmi dôležité nájsť tú správnu a tú pravú skupinu ľudí, tú komunitu, možno ten váš okruh blízkych duší, s ktorými si to predstaviť viete. Nemusí byť každý vo všetkom rovnaký, nemusíte mať na všetko úplne identický názor, avšak je veľmi dôležité, že pracujete na spoločnom cieli, na spoločnej budúcnosti a nejakom spoločnom veľdiele, tak povediac, spoločnom zámere, presne tak, ako je to zobrazené teraz na tej karte trojka mincí, čo je zároveň karta spolupráce. Je tu niečo, čo budete ako keby prečisťovať a ja to vidím, že je veľmi dôležité pri tom, ako budete spolupracovať s tými vašimi blízkymi, držať jasný zámer a baviť sa na rovinu. To SMčov, akurát som sa pozerala na čas a bolo 11:11 na tomto videjku, to SMčov vám presne zdôrazňuje práve to, že tam je dôležité, aby ste mali jasnosť a aby ste strihali všetko to, čo vám je negatívne, čo vám neslúži a boli úplne jasní. To znamená, že nehrali sa tu na slovíčka, ale proste boli úplne identickí v tej svojej súlade a v tej identite, ktorá vo vás je, pretože len takto môžete dosiahnuť ten úspech a prekonať počiatočné na prvý pohľad viditeľné prekážky, ktoré sa na tej ceste môžu vyskytnúť. Ale verte mi, že tie prekážky na tej vašej ceste súvisia hlavne s tým vašim mentálnym nastavením. Takto by som to zhrnula. Ideme sa pozrieť na všetky tie kartičky, ktoré som si pre vás predmiešala vopred, predtým, než som sa ladila podľa kamienka, ktorý som si vybrala. Pulzovanie zeme, puls matky, spomal, čas v prírode. Krásna karta, pretože ja cítim, že vy tým, že pomáhate ostatným ľuďom a že dávate tú energiu zo seba a používate ju na to, aby ste ako naozaj sa tam aj naciťovali, aby ste mali to čisté vedenie, tak práve možno toto je rada pre vás, aby ste aj vy spomalili niekedy a trávili ten váš čas v prírode a tam sa načerpali čistou a krásnou energiou. Takže to je nádherná karta, ja si ju položím sem. Rodený Američan, čiže to sa bavíme o Indiánoch. Ja som si dovolila k tomuto výkladu a k tomuto balíčku a vlastne ku každému tomu balíčku vybrať a nacítiť sa s týmito kartami vlastne z minulých životov, ktoré vo vás môžu niečo otvárať, môžu vo vás otvárať nejaké spomienky a práve toto môže byť potvrdenie, že si v tomto balíčku a v tomto výklade máte niečo nájsť a niečo zvedomiť. Rodený Američan, takže ja verím, že toto je niečo, čo vám môže byť blízke. Spriaznená duša. No a toto je presne to, čo hovorím, že vlastne, že vy to môžete robiť aj v komunite, ale respektíve s podporou to vaše poslanie ho naplňať s niekým. A presne sa mi to tu potvrdilo, že spriaznená duša. Peťka mečov. Áno, tá peťka mečov sa nám tu opakuje, čiže toto je niečo veľmi významné. Ja si myslím, že toto je špecifický odkaz pre niekoho z vás, avšak cítim tu, že možno vám niečo v živote nevyšlo a možno ste v takom štádiu, alebo budete v nejaký moment, v istý moment, čo je úplne prirodzené v takom štádiu, že budete zvažovať to, že či to vôbec chcete robiť, či nie ste náhodou v patovej situácii, že jednoducho, že tam necítite podporu. Hej, že povedali by ste si, mne by to dávalo zmysel, ale stále to nie je to úplne na 100% to, čo chcem tým celým dosiahnuť. A možno budete mať pocit, aj to tu počujem pre niekoho z vás, že to vaše poslanie si budete musieť znova vyskladať a preskladať na nových základoch. Nevzdávajte sa.
Tu je tá jasnosť, presne ako nám ukazuje to SMčov, práve že podstatné a kľúčové. To je to, čo tam máte vedieť. Pustite to, čo vám tam neslúži, pretože pokiaľ by niečo bolo postavené na pevných základoch, tak by sa to v žiadnom prípade nerozpadlo. A toto je podľa mňa tá časť informácie, ktorá vám má byť povedaná práve takýmto spôsobom a ktorú sa takýmto spôsobom aj dozvedieť máte. To je to, čo tu cítim a počujem a je to tak vlastne vítam, ako keby si zachovávate to, aby ste mali tú čistú energiu. A v podstate toto tam niečo na ceste, čo tam budete mať, či už to vaše limitujúce nastavenie, alebo či už to bude skutočnosť, že niečo tam staviate, tak povediať znova od základov, tak jednoducho verte mi, že takto to celé malo byť. A toto je tá časť dôležitej informácie, okrem iného, čo sa tu máte prostredníctvom tohto výkladu dozvedieť. Budem vám prijať samozrejme naozaj všetko len to najlepšie na tej vašej ceste vášho poslania a pokiaľ cítite, že vás volá individuálna konzultácia, respektíve podpora v bezpečnom priestore práve v spracovaní tejto oblasti, tak ma neváhajte kontaktovať na kontaktnom e-maili, ktorý je v popise tohto videa a ja sa zatiaľ s vami veľmi pekne lúčim a ďakujem vám za váš čas a vašu pozornosť a tú vašu krásnu energiu. Dovidenia. Vítam všetkých, ktorí si vybrali balíček číslo 3 a s ním aj tento kamienok Aqua Aura. A ideme sa teda pozrieť na vašu tému, na váš balíček, čo máte vedieť o svojom poslaní. Naciťujem tu silné a krásne prepojenie s anielmi, takú krásnu čistú energiu, ktorú cítim a naciťujem, keď sa pozerám už len na samotný tento kamienok Aqua Aura, čo je koniec koncov aj anielský kamienok. Takže ideme sa teda pozrieť na vašu informáciu, ktorú si máte ako keby nacítiť alebo ktorú sa máte dozvedieť prostredníctvom tohto výkladu. Čo máte vedieť o svojom poslaní, tak znie téma tohto výkladu. Takže ideme sa na to pozrieť, čo máte vedieť o svojom poslaní. Takže tak, pozeráme sa na to, čo máte vedieť. Balíček číslo 3. Hopla. Určite ja to zoberiem celé. Dobre, tak ešte poprosím ďalšie tarotové karty. Čo máte vedieť o svojom poslaní? Balíček číslo 3. Máme tu krásnu energiu veľkňažky, čo veľmi rada vidím. Čiže vy ste niekto a vy ste človek a bytosť, ktorá keď sleduje tento výklad, tak je veľmi otvorená energiám a je otvorená veľmi napojeniu. Dobre, takže čo by sme mali vedieť? Čo máte vedieť o svojom poslaní? Balíček číslo 3. Dobre, super. Má vám to priniesť stabilitu. A je to niečo, keď sa pozeráme na vaše poslanie, ktoré ste už vo svojom minulom živote určite robili, aj keď možno práve teraz sa snažíte uchopiť a zvedomiť si, že ako máte napredovať ďalej, pretože naše poslanie nie je niečo úplne ako keby nejaká téma, tak ako každé iné, tak povediac zamestnanie v 3D hmote, ktoré je úplne jednoznačné a ktoré nemá žiadne úskalia a žiadne výzvy. O tom to vôbec nie je a to vašou výzvou na tej vašej ceste poslaním môže byť to, že neviete možno ako to celé uchopiť a ako to celé máte spracovať. Možno sa cítite často vysilení, keď sa venujete a ponárate sa do vášho poslania. Je tu na spodu balíčka totiž 10 palíc a to je taká energia, že vás to môže hádzať a dávať do takéhoto vysilenia. Je veľmi dôležité, nakoľko my tu máme aj mince, aby ste boli za svoju prácu, poslaní odmenení. To je to, čo si podľa mňa budete spracovávať na tej ceste. Môže to samozrejme súvisieť s tým, že si tu nemusíte zo začiatku dostatočne veriť, avšak vašou výzvou je, aby ste presne vošli, ako vidíme na tej karte sila, do svojej sily, do svojej vnútornej sily a do toho, že vy si tu máte zvedomiť, že potrebujete si tu dávať hranice a je veľmi dôležité, aj keď pomáhate ostatným, povedať ostatným nie. Kráľovná mečov, ktorá mi tu vychádza, je si presne toho vedomá a môžete byť znamení
blíženec váhy vodnár. Je tu silný element vzduchu a zároveň tu cítim ešte aj element takého ohňa. Áno, povedala by som, že vodnár je tu veľmi dominantný, ale zároveň aj lev a taká ohnivá energia s ňou spojená. Chcem zdôrazniť ešte raz, že je to skúška a je to cesta, ktorú si máte prejsť a čo si máte zvedomiť práve na svojej ceste. A je to práve preto, že sa máte týmto dostať do svojej stability a dostať sa do niečoho, čo vás bude baviť a naplňať z dlhodobého hľadiska, nielen z niečoho krátkodobého. Je tu niečo na vašej ceste, čo budete si zvedomovať a čo budete prehodnocovať a na čo sa budete zameriavať. Čiže toto je to, čo máte vedieť o svojom poslaní. Zároveň tu cítim informáciu, že je tu dôležité sa zamerať, pokiaľ chcete spolupracovať na vašej ceste s komunitou alebo s blízkymi ľuďmi, ktorí budú zdieľať podobné hodnoty ako vy a budú mať spoločný cieľ a zámer v celom nejakom, povedzme, väčšom projekte. Dobre. Veď nenasleduj. Buď vodkyňou, akou by si sama chcela mít. Aha, takže vlastne tieto karty vám hovoria, že vy máte tú schopnosť a vy máte tú silu v sebe, pretože tá sila je tu dominantná a ja sa stále na tú kartu pozerám. Je dôležité vedieť pre vás, pre balíček číslo 3, že vy máte v sebe vodcovské líderské schopnosti, ktoré sa nemusíte báť využívať. A zároveň týmto nebudete považovaní za niekoho, kto je nejaký sebecký, ale za niekoho, kto je líder v tom, čo robí. Veľmi pekná myšlienka. Anjeli. No to je to, čo som ja hovorila na začiatku, že tu sa mi to spája s tým kamienkom Aqua Aura a v skutočnosti nám tu vyšla karta Anjeli, čo je kartička, ktorú som si vytiahla z minulých životov. Pre každý balíček som sa tam na niečo nacítila a tu mi tak prirodzene vybehla tá karta Anjeli. Cítim, že to, čo robíte alebo to, čo budete robiť, je pod ochranou a že mali by ste vedieť, že je to pod ochranou anjelov. Nastavenie ako keby obete. Áno, je to dôležité, presne ako to, čo hovorím, že aj keď si vy pôjdete tou cestou vášho poslania, vy tam ako keby prechádzate rôznymi lekciami seba dôvery, seba hodnoty a takého tvorenia tvorcovského princípu, ktorý v sebe podľa mňa máte, a tu je veľmi dôležité ako keby tých duchov minulosti, ktorí vás naháňali a ktorí vo vás nahlodávali a vyvolávali nejaké pochybnosti v seba samú, teda vo vás samotných, aby ste to nechali tam, kde sú a aby ste naozaj viedli a boli tým človekom, ktorý tú cestu ukazuje. A súčasťou toho je zároveň aj to, že budete hovoriť ľuďom nie. Esominci, tak to je krásna karta, pretože to je niečo požehnané, je to dar, je to potenciál, ktorý máte v rukách. Čiže ja cítim, že toto je vaše poslanie, ktoré vy môžete len cibriť a ktoré môžete ešte ďalej rozrastať do niečoho, čo môže mať veľmi taký väčší, širší presah. Je to krásna karta a zároveň nám hovorí o tom, že to, čo chceme a to, čo si chceme budovať a pestovať, je v našich rukách. A o tom je to Esominci. Všetko, čo sme si priali a čo sme chceli, nám príde v ten správny čas, kedy naozaj budeme na to pripravení a kedy budeme pripravení na to, aby sme to mohli zhmotniť a zmanifestovať v tom našom živote. No a s týmto sa s vami pre balíček číslo 3, pre tento výklad lúčim. Samozrejme, kontakt na mňa je v popise videa, pokiaľ máte záujem o nejaký osobný výklad, budem sa veľmi tešiť. Zároveň sa budem tešiť aj na ďalší výklad, či už osobný alebo kolektívny. Prajem vám všetko krásne na tej vašej ceste poslania a majte sa krásne, pekný deň. Dovidenia.